Ahojte, volám sa Mário. Toto je môj YouTubeový kanál Zahraničia vy. Je to môj projekt, v ktorom by som vám chcel prinášať rozhovory s vami, s obyčajnými ľuďmi, ktorí ste odišli do zahraničia a za lepšou budúcnosťou pre seba a svojich blízkych. Podľa mňa ste ľudia, ktorí si zaslúžia obrovský rešpekt a úctu a nechcem, aby vaše príbehy ostali nevypočuté. Rozhodol som sa natočiť túto pilotnú epizódu so samým sebou, aby som vám predstavil svoj projekt a ukázal, ako tie rozhovory budú prebiehať. Nebudem otáľať a rovno začnem s otázkami, ktoré som si nachystal, ktoré by som vám rád v každom rozhovore predložil. Prvá otázka je klasicky základná, takže ideme rovno na ňu. Predstavte sa nám. Volám sa Mário, pochádzam zo Závady a momentálne vykonávam prácu raňajkového kuchára a lomeno pomocníka, za ktorú som veľmi rád, pretože mám veľmi dobrú pracovnú dobu a plat je samozrejme tiež dobrý, ale mám tu aj miesto, kde sa môžem rozvíjať a kreativitu. A kde môžem rozvíjať svoju kreativitu. Môžem vymýšľať nové veci, proste tak. Je to dream come true. Moje najväčšie hobby je asi ľadový hokej. To sledujem, kvôli NHL som nespal asi už 5 rokov, takže je to proste krásny šport, čo vám poviem. Druhá otázka. Pracovali ste niekedy na Slovensku? Pracoval som na Slovensku v Dekodome. Pracoval som systémom 12 hodinovky ráno a v nočné. Poviem vám, to bolo čistá katastrofa. Akože nejdem povedať teraz, že bol malý plat, ale pracovať cez noc, nechápem, ako to niekto dokáže a veľký obdiv pred tými, ktorí to vykonávajú, hlavne aj pekári, aby nám mohli doniesť čerstvé výrobky, chleba, rožky a tak. Takže obrovský klobúk dolu pred tými, ktorí pracujú na nočné zmeny. Ja som to vydržal len rok, ale bol som úplne zničený. Potom som ešte pracoval v Bratislave ako skladník v jednom obchode s autodielmi. Bola to dobrá práca, ale tak vám poviem, zarábal som okolo 500 eur a nájom bol nejakých 400. A keby som nemal našetrené zo zahraničia, bol som rok v Bratislave a keby som nemal našetrené zo zahraničia, čo som mal, tak nemám šancu normálne žiť v Bratislave. Nájom bol nejakých 400 za garzónku, ale to bolo 400 nájom, 300 jedlo, to čo vám poviem. Aké boli moje začiatky v Rakúsku? Ja si nemôžem sťažovať, akože moja prvá práca bola v Obertauerne, tiež raňajkový kuchár. Bolo to hotel, taký detský hotel, kde bolo 200 ľudí, ale nebolo tam žiadne à la carte, takže nebolo to ťažké. Bolo tam meničko, sa navarilo a hotovo. Tam som robil aj raňajkového kuchára, aj takého pomocného, takže klasicky, kde bola potreba, tam som bol. Ale bolo to dobrá skúsenosť pre začiatky v Rakúsku, takže nemôžem si sťažovať. Ako som povedal, ale moja prvá práca. Aká bola vaša prvá práca? Moja prvá práca bola, ako som už povedal, v Obertauerne ako raňajkový kuchár. Neviem, možno niekto poznáte Jungend Hotel v Felseralm, to bola čistá psychiatria, akože nejako sa mi podarilo sa tam prežiť, ale bývali sme nad garážou sme mali ubytovanie a viete, aké býva v Alpách, sneh, keď poriadne nasneží, tak stávalo sa, že zafúkalo úplne dvere a nemohol som ich otvoriť. Úplne zaterasené bolo a už o 5:00 som musel byť v kuchyni, takže v zúfalstve bolo vedľa okno, takže som musel niekedy cez okno ísť a skočiť z garáže, aby som sa dostal vôbec do práce. Boli to bláznivé podmienky.
šéf bol taký trošku mimo, lebo čo vám poviem, no, štrkovú cestu vapkou čistil a okolo boli auta, takže boli pekne doškrabané, ale bolo to. Boli sme tam Maďarsko, Slovensko, chorvátsky kolektív. Podľa mňa bolo dobre všetko, akože práca. Ja si nemôžem sťažovať, aj plat bol dobrý. Takže ideme na ďalšiu otázku. Prečo ste sa rozhodli ísť do zahraničia? Odpoveď je veľmi ľahká, pretože som nevidel budúcnosť na Slovensku. Každý to má inak, ale proste ja som si povedal, život je dosť krátky na to, aby som len prežíval. Nechcem prežívať, chcem si ten život aj užiť a mať slušný zárobok a proste mať dostatok, aby som si vedel aj ten život užiť. Keď som začínal, nechcem, aby ste to pochopili zle, ale keď som začínal, tak platy kuchárov na Slovensku neboli také ako v Rakúsku. A nechcem proste, aby som platil za ubytovanie 500 a zarobil 700, to bol príklad. A potom šporil každú korunu, aby som mal vôbec na ďalší mesiac. To by som fakt nechcel. Takže to bola moja hlavná motivácia odísť do zahraničia. Ďalšia otázka je, povedzte nám o svojej súčasnej práci. Ako som už hovoril, pracujem ako raňajkový kuchár, lomeno pomocný kuchár. Je to v oblasti z LMZ. Je to malý hotel rodinný, kde sa mi páči ten systém, ktorý tu je zavedený, pretože snažia sa vytvoriť priestor, aby si aj ty bol spokojný, aj oni. A záleží im na tom podnikaní. A keď vidím, že aj šéfovi záleží na tom a nerobí to len, že aby to vydalo, aby som rýchlo zarobil, ale že mu záleží aj na tom, čo pošleme, tak v takom prostredí sa mi oveľa lepšie pracuje a mám aj lepšiu motiváciu byť v tom. Mojom hlavnou náplňou je robiť raňajky, pretože pracovná doba je od 6:45 do 15:15 a po raňajky končím niekedy o 12:00, keď už mám všetko nachystané, ale počas tých raňajky vydám niekedy 7:30 a vtedy začínam robiť šalaty. Šalaty na večer ako menu a popri tom si aj chystám taký šalatový a la carte bufet na a la carte objednávky. Tie mám hotové okolo 12:00 a potom už len do 3:00 pomáham kuchárom, čo treba s predjedlami alebo proste čo treba. Je to veľmi dobré miesto, aj keď mám prácu 2 km od môjho bývania, ale aspoň chytím formu, schudnem, takže nemám sa na čo sťažovať. Jedlo tu je tiež dobré, takže som spokojný. Čo vám dalo zahraničie? Zahraničie mi dalo neskutočne veľa. Dalo mi sebavedomie, ktoré som na istý čas stratil kvôli bývalej, ale už ho mám naspäť. A sebadôveru, sebaúctu, poviem vám, najlepšie sa mi vysvetľuje cez príklad. Teraz, keď cestujem do zahraničia, prídem napríklad do Chile, do Uruguaja a nemám problém okamžite tam sa cítiť ako doma a začať komunikovať s miestnymi, osloviť niekoho. Myslím si, že keby som ostal iba na Slovensku a nemal tú skúsenosť so zahraničím a neviem ako to povedať, ospravedlňujem sa vám, ale proste, keby som ostal na Slovensku a idem niekde do zahraničia, tak by som sa bál niekým prehovoriť, nemal by som takú sebadôveru vo svojej jazykovej schopnosti. A za to som veľmi vďačný v zahraničí. A aj celkovo sa mi zmenil pohľad na svet. Inak vnímam veci, aj veci, ktoré som si nevážil, tak si ich oveľa viacej vážim, pretože vidím, čo je v tom, ako inak ľudia žijú. Bol som napríklad aj v Thajsku, aj v Kanade, takže viem porovnať obidva svety. A videl som, aké sú rozdiely na tomto svete. A preto si aj obyčajný chleba oveľa viacej vážim. Ten náš slovenský zemiakový, joj, mamo moja. Prepáčte, to som si nechal uniesť. A ďalšia otázka. Porovnajte život na Slovensku a v Rakúsku. Každý, kto pracuje v Rakúsku, bude vedieť, o čom hovorím. V Rakúsku
máte zadarmo, viem to povedať z hľadiska gastra. Iní ľudia to budú vedieť povedať z iných odvetví, ale z môjho pohľadu, ako z gastra, je to veľmi obrovský rozdiel, pretože ubytovanie tu mám zadarmo, mám izbu, kde mám vlastnú kuchynku, vidíte tuto za mnou aj televízor, slušnú posteľ, veľkú, takú family size, parent size, alebo ako to povedať. A je to v trošku odľahlej oblasti, takže tu mám svoj vlastný kľud a mám samostatnú izbu, kúpeľku, záchod. To sú veci, za ktoré ste fakt vďační, pretože podľa mňa každý by mal mať svoje miesto, keď príde po práci, aby mal svoj vlastný kľud. A za to som veľmi vďačný. Máte tu, ako som už povedal, zadarmo ubytovanie, zadarmo stravu, 3-krát denne jedlo, 7 dní v týždni, takže prakticky ušetríte všetky peniaze, ktoré zarobíte v zahraničí, v gastre. A to je na tom, prakticky nemusíte minúť nič, čo je niečo úžasné. Takže keď to porovnám so Slovenskom, s mojou skúsenosťou, čo som napríklad robil v dekodome, býval som u starých rodičov, mal som 800 € plat, ale akože platil som, ale neplatil som toľko, ako keby som platil za vlastný nájom. Takže mal som plat 800 € a robil som 4 12 hodinovky a to 2 nočné. To bol zaber ako hovado. Tuto odrobím si 8 hodín, idem domov. Niekedy, keď som aj šikovnejší, tak idem skôr. Nekončím o 3, ale končím o 2, končím o 1, čo je úžasné niečo. A netlačia na vás ako na Slovensku. Keď som tam robil ako skladníka, tak proste všetci na mňa pozerali, kontrolovali ma, čo robíš, a keď som si na chvíľku sadol, tak hneď išli za mnou, začali ma hrešiť, že nič nerobím, proste je to tu uvoľnejšie. Môžete tu žiť a keď si nájdete správny hotel, správne miesto, tak viete ten život vybalansovať 50-50 a nie je všetko o tej práci. Môžete si aj užiť tu, ísť tu na Alpy. Alpy sú nádherné proste, hory. Môžete si tu užiť hike, trek. Ja tu mám nedaleko od domu basketbalové ihrisko, kúpalisko, tenisové ihrisko, takže dá sa tu robiť hocičo. Môžete ísť na bicykel, môžete ísť na turistiku, ako som už spomínal. Ochutnať tu miestne lokálne produkty, čo je úžasné niečo, pretože áno, v nejakých miestach, niektorých hoteloch nevaria z tých lokálnych surovín, ale zatiaľ som ja väčšinu času mal šťastie, takže to meso je tak červené, tak úžasné. Mlieko, bylinky, šéfka má bylinky a z toho robím dressing, čo je úplne iná chuť. Takže je to niečo úžasné. Aký je váš záver? Aký je váš odkaz ostatným ľuďom? Môj odkaz je, choďte do zahraničia. Nemusí to byť navždy, nemusí to byť na 1 rok, môže to byť mesiac, týždeň. Vyskúšajte, odíďte do zahraničia, skúste nejakú prácu v zahraničí, dá vám to strašne veľa. Zmení vám to pohľad na svet. To vám garantujem. Je to obrovská a výborná skúsenosť, ktorú by mal podľa mňa zažiť každý. Naozaj, choďte do zahraničia. Zmení vám to život. Toto bol moja pilotná epizóda. Viem, nebolo to na 100%, preto vám vopred ďakujem za každý komentár a za každý feedback, vďaka ktorému môžem byť lepší a prinášať vám lepšie videá. Už vopred ďakujem za každý like, odber, komentár, ako som už spomínal. A to je všetko. Ďakujem vám, že ste vydržali až sem. A od budúcej epizódy už tento týždeň by som chcel osloviť ľudí, ktorých na Facebooku už som pridával príspevok o tomto projekte a veľa ľudí sa mi ozvalo. Takže už tento týždeň by som chcel osloviť pár kandidátov a budúci týždeň by som vám rád priniesol už nejaký rozhovor s rozhovor s osobou, s nejakou osobou proste. Prepačte. Takže ďakujem vám a majte ešte pekný večer.